Dobrý deň. Máme se zapsat? A kam idete? Zkoušet na Bartě. Let's dance. A vy ste? Bartošová. A však mi povedali, že má dojsť Bartoška, ne Bartošova. Bartoška jsem. To je Bartáčková, že? Poriadne si to prečítajte, dobre? Co je ta poslední věta? To si děláte legraci? Prečo? To ještě nikdo nepodepsal. Ale to... Zároveň vy nás tam jinak nepustíte, jo? Ne. Já jsem měla tu výhodu, že jsem tam měla svoji produkční, takže ona vlastně to, že se nechala nachytat, tak to vzala na sebe, takže já jsem vás obligá. Ale ty lidský práva, teda ty jste tam nemuseli dát. Prečo? A prečo áno? Náhodou sa vám niečo tam stane a potom čo? Že včera Juro Mokrý išiel tady a padol ku z umietky, tam má tu nás 3 štychy na hlave. No? Malý písmenka. Všichni zaplatili 50 Áno, euro za... áno. A to je vratná záloha, nebo? Vy nás normálně tankujete. Ja vás tankujem. Ale byl výborný herec ten pán v černém. Musím ho ocenit, ale nevěřila jsem mu to. A pak, když jsem viděla, jak moje produkční s ním telefonuje. Můžete mi dát číslo na šéfa? Áno, môžete si ho. 0903 474. Ona si myslela, že volá šéfovi a on jí dal přitom číslo na svůj mobil, takže 5 metrů od ní ten mobil zvednul a celou dobu si povídali a já stála mezi něma, tak jsem koukala a říkala, to není možný. A to je jako vratná záloha, nebo to je... Ne, to je na výstavbu nového PKO. Lebo to začali búrať a to potrebujeme sa vyzbierať. Takže když tam budeme 6krát denně, tak 6krát zaplatíme 500 euro? Áno, 50 euro, ne 500. No tak 50, dobře, ale když půjdeme 6krát sem do budovy dovnitř, tak 6krát zaplatíme... Áno. Ale dá sa kúpiť permanentka za 100 euro. A já na ní tak jako koukám. Já na ní koukám a říkám, tak dělá si srandu i ta Eva? Nebo co? Já už jsem pak nerozuměla vůbec ničemu. Takže to je vtip, doufám. Áno. Ano. Ano, takže můžeme normálně vejít dovnitř. Áno. Eviku, ty už jsi taky normální. Telefonujete spolu? Já to celou dobu sleduju a říkám, že tak... to neřekne. Poďte ďalej. Jsme tady byli, pan je hodný. Pána chytím pod Výborný jste byl, výborný. Já nemám ráda konflikty. Samozřejmě, že mi vadí nespravedlnost, třeba tak proti tý bojuju, ale že bych šla absolutně do krve nebo za každou cenu, tak to ne. Já jsem fakt měla v tu chvíli tendenci, to byl takový zářivý příklad toho, že jsem měla tendenci říct, hele, pojďte se všichni sebrat, pojďte to neřešit, najdeme nějaký jiný sál a budeme prostě zkoušet jinam, no a co. Já jsem nevěřící Tomáš pořád, takže já jsem nevěřila. Jsem říkala, to není možné. Ale pravda, že pan v černém mě hodně zmátl. Ten typ humoru mám ráda a vždycky ho vezmu. A ráda si ze sebe dělám legraci. Nemám s tím problém. To děláte určitě schválně, aby jsme nemohli zkoušet. Já jsem ten papír zobrala. Já jsem to zobral, tu skonfiškujem, že nic jsme nepodpísali. Čtvrtý tanec tohto večera predvedie pár Iveta Bartošová a Matej Chren. Dámy a páni, Slow Fox.
Iveta Bartošová a Matej Chren. 9982. Krásny Slowfox. Ďakujeme. Ďakujem. Gratulujem. Len ono, ten Ružový panter je strašne ošemetná téma, lebo fanúšikovia Pita Sellersa, alebo teda Ružového pantera vždy čakajú, že sa niečo udeje drastické počas tej pesničky, že spadne luster, alebo niečo vybuchne, ako to by väčšinou v Ružových panteroch, aj partneroch vo vašom prípade. Neplánovali ste nič, nejakú pyrotechniku a tak? No já jsem čekala, že se něco stane, ale bohužel nic. Tak keď tu je asistentka, sa možno stane. Ona je dnes mediálna hviezda, totiž to. Môžeme aj menovať? Ano. Je to na tebe? Evka? Evka, vyrieši aj čerta, ale komunikácia zbližuje aj do 5 metrov mobilným telefónom. Evičko, byla si úžasná. Moje nejlepší kamarádka. Posílám ti pusu. Gratulujeme k tejto etutke. No a poďme z toho Ružového pantera už na 4 farebných porodcov. Ja, dobre, na mňa sa pozerajú, tak ja. No, len zopakujem, že hlavným znakom tohto Slowfoxu má byť dlhá, plochá, krúživá, krásna, plynulá vlna. Bola, má to byť prevedené smoothie. Má to byť prevedené hladučko, smotanovo. Smoothie sa to teda akože volá. A ja som strašne rád, že napriek tomuto všetku do tej anglickosti Ivetka dodala trošku moravských, jahôd? Áno, a preto, aby to nebolo príliš sladučké, príliš cukríkové, tak tam prišiel trošku aj chren. Pán Boh zaplať. Ďakujem. Děkujeme. Ja si myslím, že sa naozaj strašne zlepšujete. To bolo naozaj veľmi, veľmi, veľmi dobré. Tie kroky odrolované. Ja mám pocit, že sa fakt až neuveriteľne zlepšujete z týždňa na týždeň. A tá práca... Si to ty, Táňa, si to ty. Ale tá práca chodidiel, aké to bolo mäkké, aké to bolo nádherné. Možno tam bolo pár drobných vecí, kde ste zase pustila držanie. Ale naozaj krásne. Ďakujem. Veľmi dobre postavená tá choreografia, pohybové, vyslovene bolo na partnerku na teda možnosti. Presne pre ňu som to robil. Áno, Ivetkine, áno, bolo to veľmi, veľmi dobrý výkon. Súhlasím tu, že je to ozaj zlepšenie z jedného kola na druhé. Ďakujem. Janko, keď si dokreslí. Čo si kreslíš? Keď som nervózny. Je? Lebo ja stále neviem, nie. Ja som sa bál, že pán manžel zase, je tu niekde pán manžel? Že nabehne zase v roli toho kata, vieš, toho, čo tam, toho služobníka a stále niečo urobí, tak chvála Bohu ste sedel, čiže to je dobré. Ja strašne súhlasím s tým, že sa zlepšuje a držanie do poslednej chvíle, nepadli ramena. Veľmi dobré. Až ma to už trošku nudí, lebo nie je koho tak fajne, vieš. No tak sa nudí, ale nás celkom baví, mám taký pocit. Potrebujeme nejakého zlého tanečníka, nejakého. Môžem ti na záver ja dať nejaký kúsok niečoho. A ja to teda len umocním, tak nejak národniarsky, Iveto, okrem týchto dobrých hodnotení, mám taký pocit, že po 3 sériách si najúspešnejšou Češkou v slovenskom Let's Dance. Je to tak? Áno, je to tak. Tak nech ten rekord ťaháš čo najďalej. Díky vám, Slovákom. Ďakujem. Iveta Bartošová a Matej Chren. Pár s číslom 9982, ktorý otancoval Slowfox. Pozbiera všetky kvety, ktoré sú odmenou od divákov. A ďakujeme, že ste ich nezdržali na parkete. Iveta Bartošová a Matej Chren. Tak predsa ešte jedna kytica. No a kým tu v PKO zaznieva aplaus pre Ivetu s Matejom,
My sa ešte aj vy doma pri televíznych obrazovkách pozrieme na to, ako tancovali Slowfox v spomalených záberoch, alebo ak chcete slow motion. Pridávam informáciu, že všetky prázdne správy, ktoré pošlete na SMS-kové štvorčíslie 9982 budú podporou práve pre tento pár a ako sme už spomínali, tancovali Slowfox na pieseň a kompozíciu z pera slávneho hudobníka a skladateľa menom Henry Mancini a pochádza z Ružového Pantera a pre nás ju dnes zahral Gustav Brom Big Band. Ja mám stále tendenciu sklzať od Pantera k partnerovi, takže pri týchto dvoch partneroch ružovo-panterových sa môžeme teraz preniesť aj do fialového zákulisia. Áno, sú tu Ivetka Bartošová a jej ružový partner Matej Chren. Gratulujem, hovorí sa, že Slowfox je tanec pravdy a myslím, že dnes sa ukázala pravda, že vy ste jeden úžasne zohraný tanečný pár. Myslím, že ty si mi povedal ešte pred súťažou, že pred dnešným večerom, že keď sa to Ivetke podarí, tak by si chcel povedať pár slov. Ja si myslím, že sa jej to podarilo, Matej. Poďte medzi tým ďalej. Áno, tak ja by som chcel moju partnerku pochváliť, prepáč, pretože není moc príležitosti na tréningu, aby som ju chválil. Ja som dosť taký drsný, takže ja by som chcel svoju partnerku pochváliť za ten Slowfox, za krásne našlápy, za krásne držanie hlavy a prenášanie plynulé váhy a že bola stále so mnou v kontakte. Ja ju veľmi chválim, bolo to fakt super. Môžem ako bývalá porodkyňa povedať jednu vec, ktorá tam nepadla, teda zatiaľ v porote, že ja som videla, ty si robila peťák, to bol prvý krok, to je jeden z najťažších krokov, ktoré vôbec existujú v štandardnom tanci a tu na Slowfoxe. Môžeš nám to prosím ťa ešte raz predviesť, pretože v mojich topánkach to nejde. Veľmi rada. Taký malý detail na peťák. Takže pretočenie obidvoch nôh... Na koberci to jde špatně. Pretočenie obidvoch nôh na tých vysokých podpätkoch, takže za to jedno veľké bravo. A ja si myslím, že za to dostanete aj úžasné známky od poroty. Uvidíme. A veľmi vám svedčí táto magentová farba. Takže pán Jozef Bednárik. 9. Wow, obrovské číslo. Ale bol to naozaj tanec, ktorý nemal takmer žiadnu chybičku. Pani Drexler. 9. Děkujeme. Pani Hubová. 8. Děkujem. Janko. 8. No sú to obrovské čísla. V každom prípade si myslím, že máte dôvod na radosť, obidvaja. Ano, jdeme slavit. A myslím si, že u teba tú radosť nemusí prejavovať teda Peťa Polnišová, pretože na tebe to je naozaj veľmi vidieť, že si v tejto chvíli naozaj šťastná. Takže pozrieme sa na tú fialovú tabuľku, na ktorom mieste ste, ja si myslím, že na druhom. Áno, Iveta a Matej na druhom mieste. Ďakujem. Je to dramatické práve ešte aj kvôli tomu, že dnes, ako sme už avizovali, dnes večer nás bude čakať posledný súboj, potom už bude vypadávanie celkom iné, respektíve bude vždy jasné podľa hlasovania, takže na sklade, keďže už ich je len 5 párov, je ešte jedna dvojica, Petra Polnišová, Tomáš Surovec, Stanušikové, niekde? A ich dramatické tango, už o malú chvíľu na Markíze Let's Dance.